na kapitalizmus možno. A nie som komunista pri tom. No. Zase som sa predal za prázdnotu tvojej duše, za knihu plnú špiny, za výsmech tvojich búl smejúcich sa iba keď chcú niečo. Za šialenstvo nákupných pohrebísk, za psiu špinu na lisom úrivku medzi chodníkmi, za prach výrivý, za zlomený kľúč od takéžiho zámku, za hnijúcu zdochlinu tzv. Radosti, za chorú vagínu požierajúcu vesmír, za chlop z prasačej riti, za kaliku, za slis tečúci z mŕtvého ucha, za zlomenú vodu, čo pripomína šťanky, za kravinec, ktorý nazývaš umením a šťastím, a rosou, ktorá ťa prebúdza, za vešiak, na ktorom obesím svoje sny a odložím do práchnevej skrine zbabelých dúfaní všetkých pekelných úbožiakov, za členstvo v sekte smradu a klamstva, za bolesť, ku ktorej sa prekúšeš vždy po prvom zahryznutí do zotročujúceho jablka. Za kôstku, ktorú ani pes nechce. Za zvratky, ktoré sa lenechod donútil stvoriť. Za mesitú larvu v kyslej čokoláde. Za hmlistú spomienku. Za paru tvojich živých myšlienok. Za horizont, za ktorým sa neskrýva vytúžená ničota, ale plesnivé hovno. Za slisku paprču mŕtvej svine, ťahajúcej oriešky zo sračiek, len aby ich mohla spáliť žalúdočnými kyslánmi vypitvanej straky. Za úsvit hnilého slnka, svitajúceho 1000-krát denne, za čierne spermie tvojej vypočítavej krutosti, za skysnuté mlieko deravých prs, za zbierku klaunských grimás a kolotočárských sračiek, za umrvinku z geneticky modifikovanej piče, za vyzjavnutého otroka s gulovnicou, za posledné kýchnutie umierajúceho. Mal som chcieť viac, a som packu. Toto bolo dobré. Keď som videl ten punk, tak táto je hardkorová. A volá sa